Do Pelnety som sa rozhodla pridať ďalší produkt pre ženy. Myslela som si, že ušiť kozmetickú tašku bude jednoduché, no ani po 2 mesiacoch nemám finálny výsledok. Skúšam rôzne materiály, hlavný materiál počívky Zipsy, no pri každej ušitej taške vidím, čo sa dá ešte vylepšiť, aj keď sú to len detaily, ale jednu vec viem presne. Viem, čo chcem a cez toto jednoducho nejde vlak. Chcem docieliť to, aby taštička bola nielen pekná, ale hlavne funkčná. Počívka sa musí dať ľahko vyčistiť od make-upu a rôznych nehôd, ktoré sa skrátka dejú. Rôzne veľkosti pre ženy, ktoré si vystačia s minimum, aj pre tie, ktoré milujú make-up a chcú mať všetko so sebou. Vo vnútri chcem detaily, ktoré dávajú zmysel, vrecká, gumičky na štece, aby všetko nelietalo. Strih, ktorý bude držať tvár, aby si nemusela v taške nič hľadať na slepo. Kovový zips, ktorý sa neláme tak ľahko ako plastové, pri každodennom používaní vydržia viac, navyše majú úplne iný zvuk. A ešte jedna dôležitá vec, chcem tvoriť hlavne z gobelinu, milujem vzor, ktorý je vytvorený tkaním. Nie som fanúšik potlačiek, ktoré sa môže časom vyprať alebo vyblednúť, ale nevylučujem, že ak sa niektoré materiály osvedčia, zaradím ich do Pelnety. Tieto požiadavky nie sú nereálne, len potrebujú čas, skúšanie a veľa pokusov, ale ak máte pre mňa nejaký tip, ktorý by ste radi videli v tejto kolekcii, budem veľmi rada za spätnú väzbu.